by si mohol povedať k zápasu, také krátke hodnotenie? Ďakujem. No, nebol to jednoduchý zápas, aj keď super nemá žiadny rebríček a vyzeralo, že to je ľahké, lebo on je odtiaľto, že domáci, takže mal dobrú podporu, ale celkom som hral dneska dobre a proste robil svoje veci a výsledok bol celkom dobrý pre mňa. Za čo by si možno seba pochválil vo výkone? Tak dneska bola najviac dôležitejšia vec, že nemal by som sa sťažovať na ten dážď, že to je prerušené a celkom som držal koncentráciu aj po tej malej prestávke a pokračoval tú hru, čo som mal na pláne. V týchto podmienkach, daždivom počasí, ako sa ti hralo? Tak nie je to jednoduché, ale snažil sa a urobil všetko, čo možné. V ďalšom kole ťa čaká Zebajos, Áno. hráč druhý nasadený. Áno. Poznáš ho lepšie? Hral som s ním raz 2 roky dozadu, bol to veľmi tesný zápas, mal som aj matchbally, ale bohužiaľ som to prehral. Snáď tento rok to otočím a bude to odveta. Držíme palce. Ďakujem.